Takže vítam vás v tejto mojej malej komornej kuchynke a ukážeme si, že fakt keď sa chce, tak sa dá a poďte si so mnou teda navariť jedlo na celý školský deň. Vždy si deň vopred chystám 3 jedlá z celkových 5, pretože zvyšné 2 si stihnem spraviť po škole. Takže začíname raňajkami. Na raňajky si zmiešam vložky, mlieko, proteín, kokosový olej a škoricu. Dobre premiešam, dám do chladničky a mám hotovo. Ako druhé jedlo si robím rýžu s mäsom, čiže v rýžovare si pripravím rýžu. Zatiaľ si nakrájam a napácujem mäso, ktoré dám piesť na 10 minút. Už len naberiem do misky a mám hotovo. Dávam si k tomu ešte banán. Na tretie, alebo teda potréningové jedlo si naberiem rýžu z rýžovaru, ktorú som si varil zároveň s rýžou na predtréningové jedlo, alebo teda na obed. Pridám trochu vody, proteín, med, poriadne zamiešam, navrch nakrájam banán, posypem škoricou a mám hotovo. Ak ťa zaujíma, ako sa stravujem celý deň na intráku, tak rozhodne sleduj profil.